Ja som Peter, teším ma moje meno. Ahoj Marek, ahoj. Mohli by sme spolu variť. Ja by som bol strašne šťastný. Ale keďže sme sa teraz stretli, ja navrhujem, že daj mi si doma pivo. No, ja si myslím, že sa nenaučím variť, ale skôr piť. Dobre. Aj to musí niekto vedieť. Takže. Rumovo pivo dezolácia sa povedla. Vyzerá to tak. Receptík je fajn, jednoduchý. Dá sa ešte určite vylepšiť, nakoľko máme menej času, je to po prdeli. Podaj by ste mohli ochutnať. Tak. A ideme si vypiť na to, že môžeme žiť. Na zdravie. Žite každý deň naplno. Teraz dáme tú ochutnávočku. Presne tak. Keďže ja som chutnal dosť počas varenia, ja už som takzvané najedený. Tak hovor, čo ideme ochutnávať teraz? Daj si troška pestička. Pestičko. Daj si tamto jednu guľočku, ty máš celkom také jak pyton, to rozhovretie úst, takže to zvládneš. Takáto guľočka jedna, aj s pestičkom. Tak, to je ončo. Raz, dva, tri, ahom. Mám ho tam. Špagetky sme koštovali už. Takže dobrú chuť, čaute, dobrú noc a vidíme sa.